Bomba Bolita. Tak čo bude to tancu v roku 2013? Odpovedzte potleskom, lebo boli úžasné, samozrejme. Musím ešte na veľko prezradiť, že aj jej dcera tam tancuje a ona je taká pyšná, hrdá. Vždy mi ukazuje, pozri, ktorý sa tam tancuje moja... Prvá, druhá, tretia. Ja, že a ktorá tu je? Počkaj, všetky sú také rovnaké. Keď sa otočili, tak potom viem a viete, ako sa tak preskupuje a hovorím, tá v strede prvá, nie, tá na konci druhá. Takže také boli úžasné, taká to bola namáhavá choreografia a krásna. A dobre, budeme radšej pomalšie hovoriť, aby nám bolo aj rozumieť, že? Pieseň Strangers in the Night preslavil v roku 1966 Frank Sinatra, aj keď to bola pieseň už trošičku staršia. No a ako to už tak býva, keď sa niečo stane hitom, tak potom ju prevezmu samozrejme aj inej interpreti, a to nie len speváci, ale povedzme aj symfonické orchestre, aj rôzni solisti na rôzne nástroje. Je to tak, v mnohých verziách túto pieseň určite poznáte. No a my vám ju dnes ponúkame v pôvodnom znení, v podaní... S titulkami. S titulkami, môžete si prekladať, samozrejme, alebo si dajte tlmočníka vedľa seba, no a v podaní koho iného ako Rastislava Janáka, takže môže si to strhnúť aj ty. Pustím ti mikrofón. Nie, ďakujem. Rastislav Janák a Novodubnický dýchový orchester.